Všetko je fantastické, je to veľmi dobrý balans. Mne sa páči tá prepracovanosť toho celého, že je tam aj ten rilet, je tam aj foie gras, celé si to spracoval. Ja mám rád také uhladené veci. Máme tu medzi sebou aj rockerov, ktorí búchajú to na tie taniere. Jedlo má vytvárať nejakú emóciu a tá emócia tu bola. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.